Po ročnej odmlke, ktorú si vyžadala rekonštrukcia objektu tzv. Tabačiarne, sa do Holíča vrátili tereziánske dni. 17. a 18. júna otvorilo už po 13. krát svoje brány najväčšie kultúrno-spoločenské podujatie letnej sezóny na Holíčskom zámku. Piatkový program odštartovali hudobno-tanečné vystúpenia predškolákov a žiakov holíckych škôl, centra voľného času i základnej umeleckej školy. Najmä tých mladších potešili pesničky prevažne v diskoštýle v podaní vokálneho štúdia Vitebsk z Bieloruska. Zatiaľ, čo v ďalších vystúpeniach hrali a spievali duo Imagine a po nich rapper Zona a DJ Halabit, vo vedľajšom zámockom vale sa počas celého popoludnia mohli najmä tí menší vyšantiť na detských atrakciách či zabaviť sa a zasúťažiť pri interaktívnych iMove hrách. Mimoriadnemu záujmu sa tešilo večerné hudobné vystúpenie, ktorom sa predstavil rapper Ego. Hitom Žijeme len raz a mnohými ďalšími dokázal priviesť do varu stovky nadšených tínedžerov, ktorých ešte prišiel zabaviť hodinu pred polnocou DJ Lucky Boy. Aj počas soboty si návštevníci mohli vybrať z pestrej ponuky plnej hudby a zábavy. V úvodnom popoludňajšom programe potešili milovníkov ľudových pesničiek domáca Májovanka a ťažká muzika z Terchovej. Medzi ich vystúpeniami sa uskutočnilo vyhlásenie ankety Top žiak Holíča 2016. Za dosiahnuté úspechy na domácich i medzinárodných výtvarných, športových a hudobných súťažiach, na predmetových olympiádach, ako aj za výborné študijné výsledky, si prevzalo ocenenia z rúk primátora 16 jednotlivcov, predškolákov a žiakov holíckych škôl a tiež skupina The Band a celok mladších žiakov Iskry Holíč. Až do neskorého podvečera sa o ďalšie spríjemnenie tereziánskych dní postaral sprievodný program. Záujemcovia mohli okrem iného zavítať do starovekej krčmy, do stánku alchymistu či veštice a zúčastniť sa ako diváci na atraktívnych rytierskych súbojoch. Všimnejte si jeden, druhý, bohuželné, ale nevadí. Takže i koňové vládnou. A už se řídí jeden věneček. Do čias dávno minulých sa návštevníci mohli preniesť aj prostredníctvom ukážok dobových súbojov, výzbroje i výstroja v podaní šermiarskej a divadelnej spoločnosti Memento Mori. Rovnako atraktívne boli tiež ukážky vojenských manévrov z obdobia panovania cisárovnej Márie Terézie. Rádi tady jezdíme, protože tohle je historické místo, kde Marie Terezie, vlastně panovnice císařského rakouského dvora, tady sídlila několik dní každým rokem. Tak my jsme především vojáci infanteristi, což jsou pěchota, ty děla neměli. Dělostřelectvo tady není, bohužel. A infanteristi nosili předovou pušku rakouskou vzor 1798, ladovali zepředu. A zajímavost taková je, že byli odvedení vojáci, kteří měli zuby, a musel mít palec, aby mohli držet pušku. Zuby na to, aby odkousli patronu. Tak
Ako sa ti to páčilo? No, bolo to celkom pekné. Nevystrašili ťa tí vojaci tou streľbou? No, trochu áno. Bolo to trošku silnejšie, ale dobre naplánované. Škoda, že to neustrelilo týchto ľudí. To by si chcela? Ne. Trochu viacej by toho muselo byť, aby človek taký väčší dojem nadobudol, že je v tých časoch, ako týchto pár chlapcov, čo tu pochoduje. Super je to výborné, mne sa to ináč páči, celé to. Až na to, že som tu prvýkrát a myslel som, že je to viacej zrenovované. Tento bude, hore je to perfektné, nádherné to je, ale ináč je to super. Pre detských návštevníkov organizátori pripravili aj zábavno-súťažné hľadanie zámockého pokladu. Na všetkých, ktorí si vybrali tento druh zábavy a predviedli svoju šikovnosť, čakalo niekoľko disciplín a po ich absolvovaní sladká odmena. Čo ste hľadali, čo ste robili? Súťažili sme. A v čom? V prekážkach. A ako sa ti darilo? Dobre. A ty si ako spokojná, ako sa ti išlo na tejto zámockej ceste? Dobre. A čo si ty vysúťažila, čo si absolvovala všetko? Som dostala čokoládu a tá jedna cesta bola veľmi ťažká. Prečo? Lebo jedna tá cesta, tam boli takové tí palice a po tých sa muselo chodiť. No hlavne to chodenie na chodulok, čo som nikdy predtým neskúšala. Celkom sranda to bolo, potom ešte vozenie loptičiek vo fúriku a naslepo zbieranie kúželiek. Zaujímavé to bolo, celkom dobre vymyslené. Večerný program sa opäť preniesol do priestorov pred hlavným pódium. Moderátori podujatia Miroslava Belancová a Michal Domonkoš, známi ako seriáloví či dabingoví herci, pozvali najprv členov formácie Fragile a po nich hviezdu sobotňajšieho programu Richarda Müllera, ktorého vystriedal Mike Spirit a White Show. Aj tohtoročné podujatie sprevádzalo pekné slnečné počasie s príjemnými teplotami. Organizátori tak mohli byť spokojní s bezproblémovým priebehom, ale tiež s mimoriadnym záujmom. Podľa počtu predaných vstupeniek zavítalo iba na sobotňajšie podujatie rekordných takmer 5000 návštevníkov. Ja myslím, že to môžeme hodnotiť jedine pozitívne. Počasie nám prialo, dá sa povedať. Takže to sme radi, samozrejme vďační, lebo to je dôležitá súčasť toho podujatia ako takého. No a ja som dneska, hlavne dnes som milo prekvapená, aj včera, účasťou, čo sa týka tých hlavných hviezd večerných, čiže či už je to Ego, alebo teraz Fragile, Richard Müller, vidíme, že Holičania naozaj prišli na tieto vystúpenia, ktoré sme pre nich pripravili. Prišli v hojnom počte a navyše sú aj aktívni, čo mňa osobne veľmi teší. Tereziánske dni vyvrcholili polnočným ohňostrojom a diskotékou v štýle 80. a 90. rokov. Zostáva opäť sa tešiť na budúcoročné pokračovanie. A aké bude? Príďte a uvidíte.